Ak chceme spraviť z jednoizbového bytu dvojizbový, potrebujeme poznať jeho možnosti rekonštrukcie alebo vybratia alebo presunutia niektorých priečok. Na to potrebujeme odborný posudok statika a keď nám statik dá statický posudok, tak nám aj vyznačí, ktoré steny môžeme buď zbúrať úplne alebo spraviť do nich otvor a tým pádom vieme zmeniť dispozíciu bytu a vieme presunúť napríklad kuchyňu do obývačky a spojiť si tak obývačku s kuchyňou. Vieme do kuchyne vložiť spálňu a mať tak samostatnú spálňu. Prípadne vieme urobiť nejaké iné zmeny. Niektoré izby vieme rozšíriť, niektoré zúžiť a vieme tak spraviť z jednoizbového bytu dvojizbový, prípadne z dvojizbového bytu trojizbový. Môj posledný investičný byt, ktorý som nadobudol, bol 40-metrový jednoizbový byt s balkónom. Po statickom posudku a po zmene dispozície som z tohto bytu spravil plnohodnotný dvojizbový byt a ako sa mi to podarilo, môžete vidieť v pôdorise. Ak chceš vedieť, ako som vybudoval portfólio nehnuteľností v hodnote 700 000 eur, tak ma sleduj.